Budeme cvičiť zostavu 8 brokátov. Je to zostava, ktorá má 8 cvikov, opakuje sa 8 krát. Každý cvik sa začína do ľavej strany, pretože naľavo je východ a tam všetko začína. Tam slnko vychádza. Budeme ho opakovať každý cvik v dvoch sériách, dve rôzne prevedenia si dáme a potom si dáme niečo na lymfu a niečo na rozhýbanie našich meridiánov. Meridiány sú dráhy v tele našich vnútorných orgánov, aby sme rozhýbali, vlastne máme 6 základných alebo 12 základných dráh, kde to rozhýbeme a potom, keď nám vyjde čas, tak si dáme ešte niečo na osteoporózu alebo kto bude chcieť na chrbát. A naučím vás vlastne základný postoj. Základný postoj je, že bedrové klobyky, kolena a členky sú v jednej línii. Špičky určite smerujú dopredu, žiadne také otváračky, vyslovenie, aj keď to nepoviem. Mierne pokrčíme kolena, tým sa nám trošku podsadí pánva, aby sme neboli takto, toto je nesprávne, tým máme prehnutie v krížo. Uvoľníme ramena, ako keby sme mali pod pazuchami loptičky, čiže nestojíme takto. Bradu trošičku zasunieme dozadu, aby sme vnímali túto ten hrb, takže trošku zasuniem dozadu a vytiahnem sa hore. Ako keby ma niekto ťahal túto zašnúrku hore. Toto je základný postoj, môžeme si oprieť aj jazyk o horné podnebie. A tuto keď poviem, že vychádzame zo základného postoja, tak sa vždy postavíte takto, kolená sú uvoľnené, celý človek je uvoľnený, nerobím nič silovo. Qigong sa cvičí na 70%, nechcem po vás žiadne olympijské výkony, necvičte na 100%, nie je to zdravé, ide telo do stresu. Čiže aj keď cvičíte hocičo iné, necvičte na 100%, nedaj Bože na 50%. 70% úplne stačí, má to svoj efekt a telo si musí postupne zvykať. Začneme masážou na rukách, na prstoch. Palec na ľavej ruke si budeme masírovať ukazovákom a prostredníkom ľavej ruky, spravíme si také klieštiky a po vonkajšej a vnútornej strane budeme šúchať prsty smerom dole. Na prstoch, na rukách a na nohách nám začínajú dráhy tých meridiánov, našich vnútorných orgánov a týmto si ich premasírujeme. Začíname vždy od ľava, ľavý palec, 8 krát, prejdeme na ukazovák na ľavej ruke. Dýchame voľne nosom, ústa sú zavreté, je to zdravšie. Prostredník ľavej ruky. Prsteník. Maliček. Palec na druhej ruke. Ukazovák. Prostredník. Prstenie. Maliček. Opreme si nektové plošky o seba a budeme šúchať. Tiež, aby sme prebudili začiatky našich meridiánov. Aj keď má niekto dolové nekty, môže kľúť, hej, len jemne, aby ste si ich neodvalili. Dokončíme, uvoľníme, keď zavrete na chvíľu oči, tak by ste mali cítiť také brnenie v prstoch. Pokračujeme prstami na nohách, kľudne otvorte oči. Zohnieme prsty na nohách pod seba a vystrieme a prsty nasmerujeme hore. Zohnieme, navážime sa na ne, vystrieme a nasmerujeme prsty hore. Zohnieme, navážime, zdvihneme, zohnieme, navážime. Toto sa robí lepšie, keď sme vyzutí. Zohneme, navážime, zdvihneme hore. Zohneme, navážime, zdvihneme hore. Dokončíme. Celou plochou na nohách. Trošičku viac sa rozkročíme na šírku ramie. Rozcvička. Prepletieme prsty hore na nádych. Otočíme dlane smerom do neba. Vytočíme sa smerom ku grote doľava. Nádych stred, výdych škola doprava. Nádych stred, s výdychom ideme do predklonu, vyvesíme sa, uvoľníme ruky, rozpletieme ich, ideme dole do podrepu, otvárame chodidla do strán, tuto špičky do strán, lakte do kolien a chvíľenku predýchame. Cvik na výbornej natrávení, kto nedá pety dole, zostáva na špičkách.
Zdvihneme sa hore, narovnáme chodidla rovnobežne a znova. Prepletieme ruky hore, nádych otáčam, výdych grota, nádych stred, výdych škola, nádych stred, výdych predklon. Uvoľním, rozpletiem, vyvesím, chodidla do strán, lakte do koliena. Narovnáme chodidla, zdvihneme sa, prepletieme prsty hore, nádych. Výdych grota, nádych stred, výdych škola, nádych stred, výdych predklon, uvoľním, vyvesím, rozpletiem. Chodidla do strán, lakte do kolien, čupneme si dole. Ideme hore, narovnáme chodidla, hore nádych. Výdych grota, nádych stred, výdych škola, nádych stred, výdych predklon. Uvoľníme, rozpletieme, vyvesíme, chodidla do strán, lakte do kolien. Narovnáme chodidla, ideme hore, nádych. Výdych grota, nádych stred, výdych škola, nádych stred, výdych predklon, uvoľním, vyvesím, rozpletiem, chodidla do strán, čupneme si dole, lakte do kolien. Pôjdeme posledný krát, narovnáme chodidla, hore nádych. Výdych grota, nádych stred, výdych škola, nádych stred, výdych predklon, uvoľním, rozpletiem, chodidla do strán, lakte do kolien. Byť na obličky, z rozkvičky, priložíme si dlani na spodný chrbát, tam, kde máme obličky a budeme krúžiť trupom doľava 8 krát. Predkloníme sa a ideme 8 krát krúžime. Druhý. Kolena mierne pokrčené, neprepíname. Tretí. Štvrtý. Piatý. Šiestý. Siedmý. Osmý. Zastavíme, zmeníme smer 8 krát vpravo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, posledný 8. Narovnáme sa, zmenšíme si krok, dáme si jednu ruku dopredu, druhú dozadu, ideme vysoko na špičky a dupneme poriadne na peti. Vymeníme ruky hore a dupneme, hore a dupneme, hore a dupneme. Znova rozkročíme nohy, pošúchame dlane. Priložíme na spodný chrbát a ideme 8 krát doľava, krúžiť ruku. Jeden. Neprepíname nohy v kolenách. 2, 3, predstavujeme si, že naše telo je telo dracha. Ten stojí na dne oceánu, slaného. A svojím rotačným pohybom chce rozdeliť hladinu. Tvých posunúť obličky. Zastavíme, ideme 8 krát vpravo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a posledný. Tela. Čiže ľavá ruka pôjde v ose nad hlavou a druhá pôjde v ose, úplne ide medzi nohami, nádych a s výdychom ruky naspäť. Nádych pravá hore, táto je trošku. Výdych strach. Nádych hlava.
zastavať malý krok. Ruky si položíme na spodný chrbát, prstami dlani si opreme spodný chrbát. Nájdeme si nejaký bod pred nami na úrovni očí, na ten sa budeme pozerať. Uzneme sa a pozrieme čo najviac doľava smerom na grotu, bez toho, aby som rotovala trupom kolenami ničí. A vrátim na sebe. Tých sa v tomto cyklu nerieši. Uzniem a pozriem smerom do školy. Pohľad na spred, uchnem a groto, spred, uchnem a škola, spred, uchnem, groto, spred, uchnem, groto, spred. Nádych. Otáčanie za sklonom mesiaca sa to volá, ináč dnes je sklon o 12.20. Posledný krát. Nádych. A výdych, uvoľňme. Dáme si ešte jeden cvik na slezinu, nastavenie na žalúdok, ktorý sa cvičí nohami, ruky si dáme v bok. Zdvihneme ľavú nohu. Vystreme ju, opreme petu, vytočíme špičku smerom von a vrátime nohu naspäť. Zdvihneme pravú, vystrem, oprem petu, vytočím a vrátim. Ľava hore. Vystrem, peta, špička, vrátim. Druhá, práva, vystrem, peta, špička, vrátim. Hore, vystrem, peta, špička, vrátim. Hore, vystrem, peta, špička, vrátim. Hore, vystrem, peta. Kostnú dreň a tým naše kosti. Čím viac vibrujete, tým je to lepšie. Takto môžete vibrovať, koľko chcete, zachovať vašu voľu lichta. Takže to dlho nevydržíme na začiatku, ale postupne, keď to budete robiť každý deň, alebo ak to vás napadne, tak tie lichty výborné sú proti osteoporóze. Dýchame voľne nosy. A pôjdeme po prihrbtici, nie po prihrbtici, od spodu, dlaňami až po ramena. A znova od spodu, dlaňami až po ramena. Dýchame. Keď nás to bolí, tak to povieme tomu dotyčnému. Zobreme si ruky pestičky a to maličkovou hranou hore po chrbte. Tam máme plúca a my budeme hovoriť, že poďte bližšie. Zastavíme, stiahneme dole, otočíme sa, vrátime. Čiže po prihrbtici od spodu, hore až na rame. Zastavíme, stiahneme dole a ja vám veľmi pekne ďakujem.